Vážené dámy, vážení páni, milé vlastenky, vlastenci, aj toto video sa bude zaoberať tragickou smrťou generála Lučanského. Už pri nominovaní Kotlebu do vyšetrovacej komisie vznikla pochybnosť, či bude mať schopnosti, ale hlavne záujem niečo vyšetriť. Kotleba je odsúdený špecializovaným trestným súdom na vyše štvorročný nepodmienečný trest, ktorý môže zvrátiť už len najvyšší súd. Vzhľadom na politické ovládnutie justície súčasnou vládnou garnitúrou nemožno vylúčiť, že rozhodnutie v jeho kauze vie ovplyvniť ministerka spravodlivosti. Už jeho prvé mediálne, príliš politické, proaktívne vyhlásenie ako člena komisie potvrdzuje jeho úplnú nekompetentnosť či rovno úmysel kryť Kolíkovú. Kotleba totiž vyhlásil, že má celkom jasné v tom, že ten prvý incident z 9.12. sa ani len omylom nedá považovať za pokus o samovraždu, čím vyrobil pre Kolíkovú dokonalé alibi. Aj ja a tiež i doktor Čarnogurský, ako bývalí ministri spravodlivosti, sme nezávisle na sebe skonštatovali, že zodpovednosť Kolíkovej za Lučanského smrť spočíva minimálne v tom, že po prvom zistenom zranení neurobila všetky potrebné a možné opatrenia, aby Lučanský pokus, keď to bol iba pokus o samovraždu, nemohol zopakovať. Ako som vtedy povedal, mali odstrániť železnú dokonca poschodovú posteľ, alebo ako hovoril doktor Čarnogurský, mali dať na celu spoluväzňa, aby sa riziko zopakovania možného pokusu eliminovalo. Sám som ako minister v niekoľkých prípadoch nariadil 24-hodinový monitoring väzňa. Druhým expertom v úvodzovkách, tlačiacim sa do politickej komisie, je Radačovský, europoslanec. Ten vytiahne bombastické zistenie, že podľa papierov bol Lučanský v Banskej Bystrici a tak nemohol byť súčasne i v Ružomberku. Vysvetlím, o čo ide ľuďom, ktorí nerozumejú, ako funguje väzenský systém vrátane experta Radačovského. Ak väzie eskorta väzňa z ústavu Prešovského väzobného obvodu do Ružomberka, tam eskortu preberá najbližší regionálny ústav väzby, v tomto prípade Banská Bystrica. Ale to neznamená, že bol Lučanský fyzicky vo väznici v Banskej Bystrici. Eskorta ZVS Banská Bystrica ho v rámci pobytu v nemocnici v Ružomberku iba zapisnično evidenčne prevzala bez fyzického umiestnenia do ústavy na výkon väzbu Banská Bystrica. Radačovský len ukazuje, že vôbec nerozumie, čo má vyšetrovať, a tak tara úplne nezmysly. Čudujem sa rodine, že sa nechá zastupovať človekom, ktorý nemá ani šajnu, čo sa má vlastne vyšetriť, a robí len a len politiku z toho. Miesto toho, aby kladol zásadnú otázku, prečo bol Lučanský prevezený do nemocnice v Ružomberku a neostal v Prešove, kde je špičkovo vybavené zariadenie očné mimochodom v tejto nemocnici. Iba odpoveď na túto otázku môže práve preukazovať, že Kolíková niečo skrývala. Načo sa lepšie hodila práve nemocnica pod kontrolou ministra obrany Naďa? Či nemocnica, v ktorej bol Lipšicov lekár? Ako bývalý minister spravodlivosti viem, že o takomto prevoze nemohol rozhodnúť riaditeľ väznice v Prešove, ale len dvaja ľudia. Generálny riaditeľ ZVS alebo ministerka spravodlivosti. Po zraneniach mal byť totiž generál okamžite prevezený do najbližšej nemocnice, ktorou bola Prešovská vzdialená od väznice asi 200 metrov. Iba po vyšetrení tam so záverom, že nie sú schopní mu poskytnúť potrebné a adekvátne vyšetrenie, o čom by ale musela byť lekárska správa konkrétneho ošetrujúceho lekára s jeho podpisom a pečiatkou, až potom mohol byť prevážaný do inej nemocnice. Ale pamätáte sa, že Kolíková hovorila, že išlo o ľahké zranenie, no tak potom na čo ho vôbec prevážali do Ružomberka. No,
O prevoze do Ružomberka nemohol rozhodnúť ošetrujúci lekár Prešovskej civilnej nemocnice, ani prešovský riaditeľ väznice, ale len Kolíková alebo generálny riaditeľ Ivan. Ivan to zrejme nebol, lebo ten nemohol zariadiť prijatie nevojaka vo vojenskej nemocnici. To mohla iba Kolíková s Naďom, pod ktorého velenie spadá Ružomberská vojenská nemocnica. Dôvodom bol zrejme ten, aby sa verejnosti nedostali informácie, k verejnosti nedostali informácie, že sa Lučanský možno pokúsilo samovraždu. Lučanský by to v takomto prípade potom pochopiteľne mohol popierať. Hej. Keďže by mohol chcieť pokus zopakovať a tak by mohol tvrdiť, že sa podkol a udrel sa hlavou o rám postele. Z Ružomberka bol prevezený do Trenčína, kde mu bol pridelený aj psycholog, ktorý sa prideluje práve v takýchto situáciách. Ja netvrdím, že je vylúčené aj niečo iné ako pokus. No a tu je podstata nezodpovedanej dilemy, ktorú treba vyšetriť. Prečo Kolíková okamžite neurobila adekvátne a nutné opatrenia, aby sa možný samovražedný pokus nemohol zopakovať? Preto nesie za Lučanského smrť priamu zodpovednosť. Miesto hľadania podstaty je však verejnosť rozptylovaná nezmyslami typu Černák. Pritom Černák vo väznici v Prešove nebol. Eskorta ho previezla z Leopoldova len ako svedka na súd do Prešova a po pojednávaní ho odviedli naspäť, navyše v úplne inom termíne, než v tom, ktorom došlo k incidentom. Istý písateľ Murín tu dokonca v čase, keď už to bolo známe, napísal blog o krvavom súboji medzi Lučanským a Černákom. Ja na jeho mieste po tejto ambe by som ako autor zmenil pseudonym. Ale možno sa dočkáme aj pokračovania krvavého súboja, ale na jeho bloku, tentoraz s Čubrikovou v hlavnej úlohe a Valčekom na cesto. Veď ako spisovateľ krimi literatúry je asi dobrý. Podstata celej kauzy je, že ak sa ukáže, že zranenia z 9.12. vznikli pri neúspešnom pokuse o samovraždu, tak zodpovednosť za úspešný pokus je už bez najmenších pochybností priamo na Kolíkovej. Nie na Ivanovi, ktorý zrejme na nátlak Kolíkovej musel odstúpiť. A čo urobil Kotleba vo vyšetrovacej komisii ako prvé? No oznámil, že v žiadnom prípade nemohlo ísť o pokus o samovraždu. A čo urobil Radačovský ako prvé? Miesto toho, aby sa pýtal, prečo Lučanský bol prevážaný do Ružomberka, zahmlieva tu s Banskou Bystricou a netrval na tom, že Žilinka, blízky priateľ, Lipšica, nesmie byť v trestnoprávnej komisii vyšetrujúcej trestnoprávnu rovinu kauzy tragickej smrti generála. Ale Radačovský dokonca jeho kroky chválil. Ja osobne sa nebudem diviť, keď Kotleba nakoniec skončí s oslobodením a Radačovský bude bez mihnutia oka v budúcnosti kandidovať na europoslanca, hoci aj tentoraz ako nominant Kiskovej strany Za ľudí. Na záver treba povedať jednu smutnú okolnosť. V komediálnom seriáli RTVS sa Kolíková vyjadrila k hodnote ľudského života Lučanského ako posledná prériová hyena.